Počul si už niekedy o tvrdení, že lietadla na oblohe úmyselne rozprašujú chemikálie, ktoré majú ovplyvňovať ľudí? Táto konšpiračná teória je známa ako chemtrails. V skutočnosti však ide o jeden z najrozšírenejších a zároveň najviac vyvratených mýtov v letectve. Biele pásy, ktoré vidno za lietadlami, sú kondenzačné stopy, teda prirodzený fyzikálny jav, ktorý existuje už od začiatku leteckej dopravy. Vznikajú miešaním extrémne chladného vzduchu vo veľkých výškach s horúcimi produktmi spaľovania v prúdových motoroch, kde je hlavnou zložkou vodná para. Vo výškach okolo 10 km môže byť teplota aj pod -50 stupňov Celzia a vlhkosť vzduchu blízka 100%. V takýchto podmienkach sa vodná para mení na drobné kryštáliky ľadu, ktoré vytvárajú typický biely pás, podobne ako pri vzniku oblakov. To, ako dlho tieto stopy vydržia a aký majú tvar, závisí od počasia. Niekedy sa rozplynú za pár sekúnd, inokedy sa môžu rozšíriť po oblohe a vydržať aj niekoľko hodín. Tieto javy nemajú nič spoločné s vypúšťaním chemických látok. Ide o bežný, vedecky vysvetlený proces, ktorý potvrdzujú aj odborníci z oblasti meteorológie.